Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na porovnávačku rázového skrutkovača a rázového úťahováku od výrobcu Parkside. Takže poďme na to, vyskúšame a porovnáme tieto dva rázové úťahováky. Ten Parkside je Keďže je pred nami sezóna prezúvania pneumatík na aute, mohli ste vidieť v predchádzajúcom videu sa mi tento 400 Nm rázový úťahovák Parkside pokazil, vyhorel. Občas sa ten motor ešte zopne, ale už nemá silu. Tak som si kúpil sľubovanú novú verziu a na tú sa dnes pozrieme a taktiež si ju porovnáme s rázovým úťahovákom Parkside Performance, pretože tieto dve rázovky sú určite vhodné na prezúvanie kolies na osobných automobiloch. Balenie, návod na obsluhu, 4 predĺžené nástavce o rozmere 17, 19, 21 a 23 mm. Nástavce sú ale pozor z chrom vanádiovej ocele, takže nie sú vhodné pre použitie rázových úťahovákov. No a v porovnaní s predchádzajúcou verziou môžete vidieť, nová verzia, aj keď má rovnaké označenie, má úderový mechanizmus bez povrchovej úpravy. To je myslím, že jediný rozdiel, ktorý tu nájdete. Spravím pre vás takú malú porovnávačku a taktiež si predstavíme obidva systémy, pretože ide o úplne iné zariadenia. Pretože tento rázový skrutkovač je vhodný či už pre skrutkovanie, vrtanie otvorov a taktiež pre povoľovanie a doťahovanie metrických skrutiek. Samozrejme je tu ale limitujúca sila, iba 226 Nm, čo si myslím ale, že postačí pre bežného domáceho kutila absolútne s prehľadom. Naopak tu máme rázový úťahovák, ktorý je vhodný najmä pre nejakého automechanika, ktorý sa venuje nejakým opravám a potrebuje často povoľovať a doťahovať metrické skrutky. Samozrejme k týmto rázovým úťahovákom sa dá kúpiť hromada príslušenstva a rôzne adaptéry. Ja osobne používam, ak chcem v rázovom skrutkovači Performance použiť nástavec z takejto sady Yato, tak použijem tento adaptér od Milwaukee a bez problémov môžem povoľovať a doťahovať metrické skrutky. Pretože je tu upínanie s rozmerom 6,35 mm, musí sa použiť prechodka. A tá prechodka musí byť naozaj kvalitná, aby to fungovalo. Naopak u zelenej verzie je tu nástavec pre použitie nástavcov 1 polovica alebo teda 12 mm, ale taktiež sa dajú použiť prechodky, aby ste mohli používať klasické bity 6-hranné o rozmere 6,35 mm. Taktiež to naopak nie je problém a môže sa s rázovým úťahovákom taktiež skrutkovať a vrtať otvory. Začnem skrutkovaním skrutiek do mäkkého smrekového dreva o rozmere 6 až 10 mm. Dĺžka bude len 300 mm skrutky a u obidvoch modelov nastavím maximálnu silu u Performanceu 226 Nm a u zelenej verzie 400 Nm. Takže sledujte rýchlosť skrutkovania obidvoch modelov. Takže skrutka 10x300 mm.
Aktuálne v tejto disciplíne ste mohli vidieť, prečo sa rázový skrutkovač volá rázový skrutkovač. Mohli ste vidieť, tá rýchlosť skrutkovania je úplne inde ako pri razovom úťahováku. Samozrejme, rázový úťahovák sa na to použiť dá, ale tá práca ide pomalšie. No a ďalej pokračujeme vrtaním priemeru 28 mm do mäkkého smrekového dreva na maximálnej síle u obidvoch modelov 226 Nm versus 400 Nm. Opäť ste mohli vidieť extrémnu rýchlosť u rázového skrutkovača pre vrtanie do dreva. Je to omnoho lepšie ako rázový úťahovák. Takže mám tu po zime dotiahnuté skrutky. V pneuservise boli doťahované na zhruba nejakých 115-120 Nm. Aktuálne mám na kľúči nastavených 126 Nm. Otestujeme, či všade je tých 126 Nm. Vyzerá, že áno. A nastavujem 100 Nm na rázovke, vyskúšam povoliť skrutku, ktorá je dotiahnutá na 126 Nm, alebo viac ako 126 Nm. Takže bez šance. Zvyšujem na 150. Tiež bez šance. Volím 200. A na tej 200 to už išlo hravo. No a teraz vyskúšam skrutku zatiahnuť na 150 Nm. No a vyskúšame si overiť, či tam bude zhruba sila nejakých 126 Nm, ktorá je nastavená na kľúči. Takže mohli ste vidieť mierne dotiahnutie, takže zhruba tých 120 Nm tam mohlo byť na móde 150. No a na performance si nastavujem mód 120 Nm, vyskúšam povoliť skrutku. Takže performance aj na prvom móde 120 Nm povolil skrutku, na ktorej bolo viac ako 126 Nm. Teraz ju vyskúšam na 120 dotiahnuť. No a teraz mám na momentovom kľúči takisto 126 Nm. Dotiahnem skrutku. Mohli ste vidieť mierne dotočenie a cvaknutie kľúča, takže zhruba niekde okolo 115 Nm tam mohlo byť. Teraz vyskúšam maximálny moment povolenia skrutky, pretože vieme, že každá má cez 120 alebo možno aj 130 Nm, takže volím režim 226 Nm. Behom sekundy povolené. No a to isté vyskúšam na režime 400 Nm. Absolútne krásne, bez problémov. To dotiahol za 1 sekundu. Absolútne krásne. Takže začíname na matici M14. Začnem zelenou verziou od 100 Nm. Na momentovom kľúči nastavujem 100 Nm. Takže na rázovke je navolený režim 100 Nm. Vyskúšam skrutku povoliť. Takže pekne to išlo. Teraz ju dotiahnem na 100 Nm.
overím, či dotiahlo na 100 Nm. Takže tých 100 Nm tam bolo. Takže prechádzame na silu 150 Nm. Na momentovom kľúči nastavím 154 Nm. Zatiahnem skrutku M14 na 154 Nm. Mám tu nastavený režim 150 Nm. Vyskúšam skrutku povoliť. Krása. Teraz ju zatiahnem. A overíme, či tam tých 150 Nm bude. Takže tých 150 tam je. No a zvyšujem silu na 200 Nm. Dotiahnem skrutku na požadovanú silu. Na razáku nastavíme režim 200 Nm. Vyskúšame skrutku povoliť. Takže povolilo bez problémov. No a teraz ju zatiahnem. A vyskúšame, či tam tých 200 mohlo byť. Takže jemné dotiahnutie tam bolo, tak zhruba možno nejakých 195 Nm tam mohlo byť. No a keďže nemám väčší momentový kľúč, spravím to takým systémom, že použijem páku zhruba dlhú 1 meter, dotiahnem tú skrutku nejak štvrť otáčky, alebo koľko sa mi podarí. Nastavujem maximálnu silu 400 Nm na povolenie a vyskúšame tú skrutku povoliť. Takže mohli ste vidieť aj také dotiahnutie, ktoré som spravil ešte zhruba štvrť otáčky na páke dlhej 1 meter na matici M14. Razový úťahovák povolil bez problémov na móde 400 Nm. Myslím si, že dosahuje hodnoty zhruba okolo 350 Nm úplne bez problémov. No a pokračujeme malou performance verziou. Na momentovom kľúči nastavujem 126 Nm. 126 na momentiaku. Nastavujem režim 120 Nm. Vyskúšam skrutku povoliť. Behom sekundy krásne povolená. Teraz ju dotiahnem na prvom režime 120 Nm. A vyskúšame, či tam tých 126 Nm bude. Takže jemné dotočenie tam bolo a zhruba tých 120 tam mohlo byť po dotiahnutí rázovkou. Takže na momentovom kľúči nastavených 182 Nm. Vyskúšame skrutku povoliť na režime 180 Nm. Povolené krásne s prehľadom za sekundičku. Teraz som mu dotiahol na režime 180 Nm. Vyskúšam, či tam ten moment 182 Nm bude. Takže jemné dotiahnutie tam bolo. Takže zhruba nejakých 175 Nm tam mohlo byť. No a teraz nastavujem na momentovom kľúči maximum 210 Nm. Nastavujem režim 226 Nm. A skrutka krásne s prehľadom povolená za sekundu ako nič. Teraz tú skrutku dotiahnem.
Vyskúšame, či tam tých 210 Nm bude, ale myslím, že to bude s prehľadom. Takže jasné, krásne ako nič. No a teraz tú skrutku dotiahnem na páke zhruba štvrť otáčky, koľko sa bude dať. Takže podarilo sa to ešte dotiahnuť celkom pekný kus. No a vyskúšam tú skrutku povoliť na móde 226 Nm. Dotiahnem teda skrutku na 210 Nm. 210 tam aktuálne je. A teraz ju dotiahnem na páke dlhej cez 1 meter, zhruba štvrť otáčky. No a znova ťažko povedať, aký moment tam môže byť teraz, pretože 210 Nm to malo po dotiahnutí momentovým kľúčom a ešte som mu dotiahol tú maticu zhruba štvrť otáčky na páke 1 meter. No a vyskúšame tú M22 povoliť. Takže vidíte, ten rázový úťahovák to taktiež povolil. Myslím, že tá sila tam bola dosť vysoká, ale ťažko povedať aká. Takže mohli ste vidieť porovnanie rázového skrutkovača a rázového úťahováku. Samozrejme, každý z nich má svoju prednosť. Dnes v dnešnej recenzii ste mohli vidieť, rázový úťahovák Performance je rýchlejší pri skrutkovaní do dreva, pri vrtaní do dreva a taktiež povoľovanie a doťahovanie metrických skrutiek mu do sily 210 Nm išlo lepšie a rýchlejšie. Dnes som nedokázal využiť maximálny potenciál zo zeleného rázového úťahováku, pretože som mal k dispozícii len momentový kľúč do sily 210 Nm. Myslím si, že je schopný dotiahnuť skrutku do 330, možno 350 Nm bez problémov, ak sa ale použijú správne chrom molybdenové nástavce. To je veľmi dôležité, pretože tie, ktoré sú v balení, sú chrom vanádiové a určite berú energiu tomu rázovému úťahováku a nedosahuje s ním požadovaný efekt. Je treba si uvedomiť, na aký účel chcete stroj používať. Ak potrebujete skrutkovať nejaké skrutky do dreva alebo predvrtávať otvory, tak určite je lepší rázový skrutkovač. Ak potrebujete viac povoľovať metrické skrutky, určite je lepšie rázový úťahovák. Sú to dve odlišné mašiny, ktoré sa ale dajú využiť opačným spôsobom. No a ak sa pýtate, či sa v čase nedostupnosti Performanceu oplatí kúpiť tento rázový úťahovák, myslím, že áno, ale stále si treba uvedomiť to použitie, či chcete viac používať metriku alebo skrutkovať. Ak by ste si chceli pozrieť recenziu na Parkside Performance a porovnávačku z Milwaukee Fit 2, nájdete ho hore v karte. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!